No a takéto pohľady boli asi, keď som sa pozrel okolo. Tráva, taká zožoutnutá, krávy veľmi ako keby boli vychudnuté, nejaké stromy, úplne nádherná modrá obloha s romantickými obláčikmi a všade naokolo len môj hotel, jeden bejvak tých mojich domácich a nič. To bolo úplne také super, lebo nebolo tam cítiť civilizáciu. Jediné, čo tam bolo z civilizácie, bolo to auto, na ktorom som sa priviezol, vyjazdené kolaje vlastne v tej tráve a natiahnutý osnatý drôt, ktorý tam bol v podstate všade a vymedzoval priestor pre obrovské čriedy hovedzieho dobytka. Aj keď tu vidieť len tých pár kráv, tak boli ich tam priam tisíce a celé to tam funguje tak, že domáci majú obrovské čriedy kráv, nikto netuší koľko kusov. A tie krávy majú hodnotu len ako tá koža, ale mäso ani veľmi nie. V podstate koža je gro. Čiže ak by ste sa rozhodli, že máte hlad, zabijete krávu, tak mäso a všetko môžete spotrebovať, ale kožu musíte aspoň čiastočne opracovať a nechať pôvodnému majiteľovi. Že tí ľudia sú tam veľmi nevzdelaní, tak ako to býva už či v Strednej Amerike alebo v Južnej Amerike. Mnohí nevedia čítať, písať, o počítaní ani nehovorím, tak funguje to tam obrazne tak, že príde nejaký vzdelaný magnát z mesta a povie, no tu máte 50 kg múky a ja si za to zoberiem 200 kráv. A oni povedia, dobre, lebo múku chcú. A vôbec netušia, akú cenu má kráva, akú cenu má tá múka a nechajú sa takýmto spôsobom vykorisťovať. Tým, že tie krávy žijú voľne, nikto sa o nich nestará, nikto ich nedojí, čiže oni mlieko nedávajú a pária sa tam sami, rozmnožujú a keď sa im darí, keď ich nestíhajú likvidovať dosť rýchlo, tak domáci kvázi bohatnú a viac sa tešia tí, ktorých prídu o tie krávy, o ten hovedzí dobytok ozbíjať. Samozrejme, ochutnal som aj mäso, lebo hovedzinu mám strašne rád a to bolo druhé moje prekvapenie. To mäso bolo priam otrasné. Absolútne nemalo takú chuť ako naše mäso. Bolo strašne vláknité, aj keď bolo mäkké. No, nejak raz sa to jesť nedalo. A v podstate ani domáci moc to mäso nejedia, aj keď v mestách sa dosť hojne používa vo všetkých proste vývarovniach, ktoré sú. Ale ako som vám vravel, hneď som bol nažhavený a hovorím domácim, chlapi, ideme na tú anakondu, nie? A tak som sa tešil, že ako nebudem musieť jesť večer hovädzie mäso, ani banány, ale že dáme si upečenú anakondu. Fakt som to veril, že chytíme nejakú a že si ju upečieme a že ja ochutnám a prekonám všetok odpor a skôr aj taká anakonda, čo mi môže urobiť, že to bude fajn. No a tak aj sme šli a ja som si vlastne už začal rozoznávať medzi tými svojimi sprievodcami, tí, ktorí sú šikovní a ktorí sú šikovnejší. A ten, ktorý bol šikovnejší, toho som nazval Čierny delfín. Neskôr sa aj dozviete, že prečo som ho tak nazval. To bol taký mladý chalan, ktorý bol v podstate len v kraťasoch a šiltovke a ten mal oči všade. Ten všetko videl, všetko počul. Čokoľvek som si zmyslel, tak on mi povedal, tam sa pozri, tam to uvidíš, tam je toto. Keď som povedal, že chcem anakondu, tak povedal, sadáme do auta, ja ťa priveziem k anakondám. No a tak aj bolo. Zrazu pobúchal proste po streche auto prudko zabrzilo, lebo sedel hore na vrchu so mnou. No a povedal, tam je anakonda. Tak sme zbehli, samozrejme, ja som tú anakondu vôbec nevidel, ale on áno, našťastie. Tak sme prvú našli, nejaká tam má nejakých 6-7 metrov. A ja keď som sa pozrel na toho háda, že ako v celku milé stvorenie, a tu sa mám priblížiť, ako to háda, nemusíte vážne. Hej, ono to vyzerá tak mierumilovne, hlavne na obrázku. No ale tým, že domáci sú takí šikovní, tak oni to v pohode zvládali. Jeden ju chytil za hlavou tesne, ďalší v strede, tretí ju chytil pri chvoste a aj keď to s tými 3 ľuďmi v podstate statnými chlapmi tá anakonda cvičila, hej, tak už som sa vedel k nej priblížiť a som sa čo to podozvedal, že ten had vlastne škrtí a že on ubliží až vtedy, keď tú korisť vidí. Čiže pokiaľ ju nevidí, tak on neškrtí, lebo nevie čo. Že on ju škrtí až keď ju vidí. Takže nemám sa jej stavať ako pred oči
aby nezačala proste viac so sebou narábať. No tak som sa k tej priblížil a tak, ale vrajím ani fotka, ani nič, sa mi vôbec nepáčilo. Jak ja budem hrdina, hej, keď prídem domov, budem hovoriť o anakone, to mi nikto neuverí. Keď takú v tráve odfotím, to povedia, že v cirkuse niekde urobil, alebo niekde z Google vygooglil. No a tak som sa trošku posťažoval, keď sme ju pustili, hej, že ja chcem ešte jednu anakonu, ale takú, čo sa jasne odfotím. Tak musíme nájsť nejakú menšiu, hej, lebo akože s touto sa nedá. No a tak sme našli takú menšiu, asi 3-4 metrovú, že tá bola úplne v pohode. No a tak mi povedali, hej, tak dobre, tak teraz si ju daj na krk a potom mi povedali, a teraz ju chyť za hlavou, hej, ja som ju s jednou rukou, potom som ju chytil fakt za hlavou, tak ako tento môj sprievodca. No a že oni zoberú foťák a naučili sa, hej, tiež taký zázrak videli prvýkrát a že nechápali, že k čomu je to dobré, až keď som im ukázal, že to robí obrázky, strašne sa im to ľúbilo, kto vie prečo. No, že ma odfotia. No to bolo úplne super. Ja som si ju dal, chytil som ju za hlavu, začal som sa tváriť, že sa ničoho nebojím, že som hrdý na dub stroj a že všetko je v najlepšom poriadku. No a keď ma dofotili, tak mi len tak naznačili, akože prosím ťa, trošku jej povol ten stisk pri krku, lebo uškrtiš krtiča. No a tak toto bol môj ďalší zážitok s anakondou, ktorá sa v svojom prirodzenom prostredí venezuelskom pohybuje hlavne v takých močaritých, ako tam vidíte vzadu, tak ako keby listy, hej, tak tam 20-30 cm vody a jej to tak vyhovuje byť aj vo vode a keď je nejako príliš chladno, tak vylezie trošku sa ohriať na slnko a potom opäť vhupne do vody a loví všakovaké zvieratá, no pravdepodobne v tomto prostredí najviac kapibary. A tu sme sa dostali k novému obrázku, prišiel večer a ja som na tejto ceste nebol sám, bol som ešte s jedným kamošom a lahli sme si spať, hej, tam jednoducho o 8 sa zotmelo a tma. Nemáte tam čo robiť, hej, lebo elektrický prúd, tam síce oni mali generátor, ale to spúšťali len na 1 hodinu, aby si takí gringovi, ako som bol ja, vedeli dobiť mobil, ktorý tam bol absolútne k ničomu, hej, lebo signál, to tam sranda, hej, to som si musel vo vaku doniesť nejaký signál, nič tam nebolo. No a tak sme si lahli spať, a možno ani polnoc nebola a ja hovorím, že Robo, niekto nám chodí po izbe. Robo, vstávaj. Rozsvietil som čelovku a čo nevidím? Takýto mravcolev sa to volá? Mravčiar, správne, mravčiar. Takýto mravčiar pri nás a proste jak sa obšmietá kolo Robových vecí, tak sa obšmietá kolo Robových vecí. No a ja mu hovorím, Robo, pozri, niečo ti žerí. A on, moja bábovka, od mami. Robo si proste tušil, že bude hlad, tak si nechal u mamičky upiecť bábovku, zobral si ju, hej, že proste kým nesplesnivie, tak ju nechá ako rezervnú zásobu, aby mal niečo dobrého ďobnúť. Ale keďže tam nebolo ani stôl, ani nič, v tom našom super hoteli, hej, tak veci boli na zemi. No a taká bábovka dobre voňala, hlavne pre tie termity, ktorých tam bolo hojne. A zrazu tá babovka ako keby sa hýbala od tých termitov. Proste tých termitov tam bolo viac než babovky. Ten mravčiar to takisto pobadal, že také termity môžu byť fajn, že to sa mu hodí. Tak ich prišiel žrať. No a nebolo ani babovky, ani pomaly termitov, iba rozčúlený Robo, hej, ako prišiel o všetko dobré, čo si priniesol z domu. No a my sme mali show. No a potom, keď sme prišli na to, že toho krásneho tvora to láka každý večer k nám, tak sme mu nechali ako naliať mlieko do misky, hej, že nech zostane vonku, nech nás nebudí, lebo v noci prišiel do tej hamaky takto, hej, s tým svojím piskom proste dlubal a nedal nám spať, hej, stále čaká, že bude nejaká babovka a opäť nejaká hmyzia dobrota, no ale to sa nekonalo. Vieš, ja by som ho odhadol, že od pisku až po koniec chvosta možno tak do 2 metrov. Veľké a neskutočne silné, ako keď to narazilo do tej hamaky, tak to bolo ako keby do teba niekto kopol zo spodu, ako nečakal som to. Prekvapilo ma, že má krátky jazyk, možno tak 3-4 cm len ho vyplazol, možno vie aj viac, hej, a že na nás nechcel byť neslušný, ale čakal som, že fakt ako ho má taký dlhší, ale veľmi obratný ho mal. No a potom ďalšie dni sme strávili tak, že sme opäť chodili na výlety do tej prírody a tu bola nejaká ako keby sova, alebo čo, ako by som to odhadol,